Dnešné video má veľmi zvláštny názov. Solskerové klamstvo. Nie, že by bol manažer Manchester United nejaký luhár, no dnes si ukážeme a prakticky dokážeme, že to, čo si všetci myslia, na čo sa vyhovárajú, je prakticky jedno veľké klamstvo. Zároveň sa pozrieme aj na hashtag Oleout. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. A vlastne, kde začať? Všetko to odštartovalo pred neuveriteľnými šiestimi rokmi. Kedy kormidlo Manchester United navždy opustil Sir Alex Ferguson, a pozíciu výkonného riaditeľa, David Gill. A možno to celé začalo už príchodom amerických majiteľov na Old Trafford. Áno, to všetko je pravda. No v dnešnom videu by som sa na toto fakt nechcel zamerať, aj keď samozrejme aj to výrazným podielom prispelo k tomu, kde sa aktuálne Manchester United nachádza. Poďme ale na Selshara, ktorému do klubu priviedlo Veggine behom leta tri posily. Áno, zatiaľ to vyzerá skutočne tak že tieto posily sú vynikajúce a aj o to sa často opierajú zástancovia Solšera. Nechajte ho pracovať, posily zapadli skvele, potrebuje čas, aby dostal ďalších hráčov. Áno, šlo by súhlasiť. Fan Bissaka, Maguire, ale aj James hrajú fakt dobre. Hlavne ten fan Bissaka je fakt blázon. No druhá vec, s ktorou sa stretávam fakt, že veľmi, ale veľmi často je táto. Za United hrajú mladíci, tak samozrejme, že to nebude titul. Jasné, že to bude trvať a podobné, nazvem to blbosti. Prečo? A tu vidím najväčší problém Solšerovi. Absolutne súhlasím, že kádre, ktorý dostal a že hráči, ktorých dostal sú proste hrozne málo. Je to pravda. Neskutočne náročne by mal s týmto týmom niečo uhrať asi každý. No a ak to nejde, prečo opakujem stále tie isté chyby? A čo tí mladíci? Verke či neverte, oni vôbec nehrávajú. Je to jednoduché. Ak by Ole s nimi fakt hral, na celú situáciu by som sa pozeral s rozdielným pohľadom. Na jednu stranu by som bol síce sklamaný z výsledkov, no na druhú stranu by som si povedal, že fakt hrajú mladíci a kvalita seniorov je proste nedostačujúca. No to sa môže zmeniť ďalším prestupovým oknom a o rok aj tí mladíci poriadne vyrastú. Nie do výšky, ale kvalitatívne. Videl by som tam nejaký plán, koncept, o ktorom sa stále, ale stále rozpráva, ale inak je to úplný nezmysel. Nič sa nedieje. Čo vidím teraz? Nasadzovanie hráčov, ktorých kvalita sa absolútne nestotožňuje so štandardami, ktoré v klube zasadil Sir Alex Ferguson. Kvalita týchto hráčov sa absolútne nechytá ani na motanicu Moesa, na nudný futbal Fanhala, ani na neatraktívny futbal Muríňa, ktorý s týmom aspoň dosahoval výsledky a ako sám povedal, byť druhý s týmto týmom je jeho najväčší úspech a mala si aj pravdu. No čo vidím teraz? Nasadzovanie nových schopných posil, ktoré sú doplnené hráčmi, ktorí sú buď absolútne bez formy, viď Rashford, alebo v klube už dávno nemali byť, byť hráči ako Matíč, Fred, Jank alebo Pereira. No, nezabudom na Matu. A práve to mi nepríde koncepčné. Áno, bral by som to, keby boli výkony a pozícia v tabuľke výrazne odlišná, ale nie je. Tak treba jednoducho urobiť zmenu. Dať hrať mladých talentovaných futbalistov. Počkať, počkať, Vilko, veď Solša hraje s mladíkmi. Nie, nehraje. Je to klamstvo. Vážne, veď hráči ako Greenwood, Chong, Gomez a Tuanzebe hrávajú. Nie, nehrávajú. Trošku som si dal dialog sám so sebou a nie, fakt nehrávajú. Fakty si ukážeme za chvíľu a dáte mi sa pravdu. V Premier League máme za sebou 8 zápasov a klub je 2 body od zostupu. Nemoc pekná vizitka. Aj napriek tomu sa v Premier League absolútne nič nemení. Stále to isté dokola s hráčmi, ktorí podávajú absolútne zlé výkony. A netvrdím to len ja, tvrdia to všetci. Kto by mal prevzať ich miesto? No práve tí mladíci. Vytvoriť nejaký projekt a ísť do toho. Môže to byť reálne horšie ako to, čo sa deje aktuálne, to asi ťažko. Nič nedokáže tromfnúť biedu na Newcastle alebo West Ham -e. A to je jednoducho fakt. Kto by mohol reálne hrať? No borci z akadémie, z ktorých menami ste sa už aj ako nefanúčkve United určite stretli hráči ako Mason Greenwood, Tahit Chong, Angel Gomez, Brandon Williams, Axel Tuanzebe, James Garner sú pýchou Akadémie United. Rezervu dávno prerástli, tu nie je o čom. Mason Greenwood patrí k jednoznačne najväčším talentom, aký Akadémia United kedy vychovala. V minulom roku strelil v 30 zápasoch 26 gólov, na úrovni U18, U23 a medzi mužmi kde sa ale ešte v tomto roku strelecký nepresadil. Len donedávna mal 17 rokov, Čiže v tejto sezóne, o ktorej rozpráva mal 16, respektíve 17 rokov a válil už v rezerve, v kategórii U23, teoreticky. Svoje kvality a záblecky geniality ukazoval už v tejto sezóne medzi mužmi. Ale nie, miesto neohráva na hrote absolútne otrasný, ok stále mladý Markus Rashford, ktorého už ale môžeme považovať za skúseného borca a nie nejakého mladíka aj keď má stále iba 21. Najvyššie táto sezóna ma otvrdila, že z Rashforda proste nikdy nebude klasická deviatka, ale maximálne gólové krídlo. 25 gólov v Premier League je zrejme nedosiahnutelné číslo a tak by sme sa o krídle mohli baviť ako o veľmi reálnej a asi aj vhodnej pozícii a náhrod pustiť čikovného mladíka, ktorý má strieľanie gólov jednoducho v krvi. Ďalej tu je Tahit Chong, ktorý pôsobí živo a na rozdiel od Greenwooda ešte potrebuje trošku viac času. Je príliš chudý, ľahko ho odstavia od lopty, no vidno, že by to pri správnom prístupe mohol dotiahnuť ďaleko. Aj napriek nedokonalostia mi ostáva záhadné, v čom je horší ako Juan Mata alebo Andreas Pereira. Veľa aspektov, v čom je horší, veru nenájdem. James Garner absolútne váli v Premier League 2. Už dvakrát bol nominovaný na najlepšieho hráča ligy. Z pozície stredného záložníka má aktuálne na svojom konte už 5 gólov. V čom by bol horší ako Fred, ako Matič, absolútne v ničom. Angel Gomez patrí taktiež veľmi šikovným hráčom, je veľmi maličký, šikovný na lopte, vie sa s ňou skvele pohybovať, otáčať sa a kreativita je fakt skvelá. Veď jeho talent rozpoznal už aj Jose Mourinho, keď mu doprijal debut v Premier League. Stoper Tuan v minulej sezóne k absolútnej špičke Championship a fanúčikovia Aston Villa na ňoho nedali dopustiť. Aktuálne je síce trojkou na stoperskom poste, takže ako taký budiš. Skôr mi však ide o tých ofenzívnych hráčov, pretože práve ofenzíva je najväčším problémom tejto sezóny. Žiadne góly, dokonca ani žiadne strely na bránu vo viacerých zápasoch, nehovoriac o nulovej kreativite. Aj napriek tomu vidíme v ofenzíve United absolútne to isté. OK spár s pár zmenami, ale stále tie isté neproduktívne, neefektívne mená, na ktoré sa jednoducho nedá pozerať a čo viac nemajú žiadnu perspektívu. A to je presne niečo, čo mi na Solšerovi vadí. Áno, káder je fakt slabý, áno, nedostal možno vytúžených 5 posíl, ale len 3, no chyby, ktoré robí pri výbere hráčov, sú jednoducho na jeho triko. Je neakceptovateľné, aby sa všetci uspokojovali na vymyslenom fakte, že hrajú mladíci. Že Solskjaer potrebuje čas, lebo buduje tým na mladíkoch, ktorí nemajú skúsenosti a pritom je to fakt nezmysel a v týme nám v Premier League pobehu vyhaslé talenty alebo skúsení hráči, ktorí proste nemajú formu alebo čo je ešte horšie ani kvalitu. Poďme na spomínané fakty a sami uvidíte, že jednoducho netrepem a mladíci nemajú absolútne nič spojené s tým, že United je v takých sračkách, akých je. Ani jeden mladík nemôže za to, že je Manchester dva body od zostupu. Aj keby hrali, nemohli by za to, sú neskúsení, mohlo by za to vedenie, ktoré odignorovalo nákupy, majiteľia klubu, ktorým je zdá sa všetko ukradnuté a samozrejme aj Solskjaer, hlava mužstva. No jeho podiel na vinie by bol razantne menší ako v tomto prípade. Poďme si postupne pozrieť minutáž mladých talentov, ktorých sme mohli vidieť v akcii v Európskej lige, po prípade si pár minút pripísali aj pri blamáži v Premier League. Začnem tým najväčším talentom a žiaľ Bohu asi pri najväčšej ofenzívnej zbrani celého klubu, Masonovi Greenwoodovi. Tento čerstvý 18-ročný mladík nastúpil v tejto sezóne Premier League do 6 zápasov. Hmm, skvelé. Nie až tak super, ak zistíme, že spolu odohral len 87 minút, čiže prakticky neodohral ani jeden plný zápas pri tom dvoch zápasoch Európskej ligy a jednom zápase FL Cupu strelil dva góly. Dostal tam jednoducho poriadnu šancu, ale 87 minút v Premier League nie je absolútne žiadna šanca. Ak by mal Manchester United v kádre top strelca, mohli by sme povedať, že sa pomaly zapracováva do mústva. V takejto situácii jeho vynechávanie zostaví na úkor impotentných starších hráčov skutočne obrovský fail. Takže nie, Greenwood v Premier League nehraje. Tahit Chong odohral v Premier League 2-1 zápas, dal gól a dve asistencie. Koľko šancí dostal v Premier League? V dvoch zápasoch odohral 24 minút. Angel Gomez je šikovným hráčikom, určite v ňom nájdeme potenciál. Osobne ho vidím ako výbornú desiatku. Koľko dostal šancí? 9 minút v jednom zápase Premier League. James Garner, najlepší záložník rezervy, 0 minút. Pri úplne žalostnej zálohe nedostal ešte ani jednu šancu. Dokonca ani v iných súťažiach. Brandon Williams si v piatich zápasoch Premier League 2 pripísal z pozície ľavého beka 4 asistencie. Šanca v Premier League žiadna. Ani pri zranení Luka Šova svoj potenciál zatiaľ ukázal len v jednom zápase Európskej ligy. Axel Tuanzebe je stoper, chápem jeho nasadzovanie je trochu náročnejšie. Manaže chce stabilnú dvojicu, takže chill. Odohral 180 minút v anglickej lige. Z toho raz na ľavom bekovi to mi opäť neberie, ale ako krajná možnosť proti Arsenálu, Ok, dajme tomu. No a teraz sa pozrieme na odohrané minúty iných zaujímavých hráčov, na ktorých jednoducho nový projekt nemôžete postaviť. Buď sú to hráči za Zenitom, alebo hráči, ktorí sa s kvalitou hodnou Manchester United veľmi nestretli, po prípade hráči bez formy, ako je napríklad Marcus Rashford. Ten odohral 686 minút. Netvrdím, že by nemal hrať, no pri aktuálnej forme by skutočne nehral skoro v žiadnom inom klube. Strelil 3 góly, z toho 2 z penalty a to je jednoducho na útočníka číslo 1 fakt obrovská bieda. Ale vravím, chápal by som jeho nasadzovanie, lebo tých možností nie je veľa, no na krídle. 34 ročný Ashley Young, 502 odohraných minút, nepotrebuje snať žiadny komentár. Andreas Pereira, 23 ročný ani krídelník ani záložník, 487 minút, 6 zápasov v základe. 26 ročný väčší mladík talent Jesse Lingard, 348 minút. Juan Mata, 303 minút, nepotrebuje komentár. Bavíme sa tu zatiaľ len o pár minútach, pretože sa toho veľa ešte nestihlo odohrať, no je nesmerne smutné, že hráči týchto kvalit a s takouto formou hrajú na úkor práve mladých talentovaných futbalistov. Čo klub pre boha postaví v budúcnosti na Matovi, Jangovi, Pereirovi alebo Lingardovi. Tu sa reálne bavíme o hráčoch, ktorí sú výkonnostne veľmi ale veľmi slabí a nehrali by dovolím si tvrdiť v žiadnom klube Premier League. Lingard je hráč, ktorý by pri inej situácii odišiel do popredného anglického klubu. Neviem, možno do Evertonu. Len kvôli menu. Pereira je na tom ešte horšie. O Matovi a Jangovi to platí tiež. Mata by si to odkopal niekde v Španielsku na pohodičku. Ako by napríklad mohla vyzerať zostava proti Newcastlu, ktorý United prehali zahambujúco 1-0? Pozrime sa na zostavu, ktorá nastúpila. Miesto ofenzívnej štvorice James Mata Pereira Rashford by mohla vyzerať zostáva napríklad takto. Na ľavé krídlo by sme si posunuli Rešforda na práve mladého Jamesa, na pozíciu desiatky sme si dali Angela Gomeza a v útoku by bol typický zakončovateľ Greenwood. Nahradil som dve mená, ktoré ale v konečnom zúčtovaní urobia fakt veľa ako sa na ten tým a celú prácu Solšera pozera. Miesto absolútne neperspektívnych hráčov som dal šancu mladíkom. Rashforda hodil na krídlo a áno, mohli by sme povedať, že Solskera dáva šancu mladíkom. Pretože by bol v zostave OK mladý, ale skúsený Rashford, ktorého proste nedávam na rovnakú úroveň ako Gomeza alebo Greenwooda. Ďalej mladý Gomez, nová posila James a supertalent Greenwood. A už je to niečo iné. A takýchto krásnych pár zmien vieme urobiť prakticky v každej zostave Solskera. Vtedy by sme mohli hovoriť o nejakom pláne, koncepte, alebo o nejakom budovaní nového Manchester United. Ale takto s Matom, Yangom, Pereirom, nehnevajte sa na mňa. Nikdy netvrdím, že majú hrať všetci hráči po 20 rokov a netvrdím, že by táto zostava zvládla tento zápas lepšie. Možno by sa prehralo tiež. No na jednej strane sa dáva Solskerovi šanca, a obahuje sa rečami o mladíkoch, o koncepte na 2-3 roky a na druhú stranu to tak absolútne nie je a miesto koncepčnej práce zbierajú minúty hráči absolútne neperspektívny, na ktorých sa žiaľ nedá pozerať. Aj preto tvrdím, že za aktuálnu pozíciu klubu môže aj Solskjaer a to práve kvôli nasadzovaniu jedných a tých istých hráčov, robeniu tých istých chýb. Celá podpora manažera by bola odo mňa určite vyššia práve vtedy, ak by klub skutočne postavil svoju stratégiu na odchovancoch, ktorí by ďalšie leto doplnili ďalšie skvelí hráči, ako fan Bisaka alebo Maguire. Ako sa na celú situáciu pozeráte vy? Dajte mi veke do komentu. Ja sa s vami pre dnešok ľúčim, volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.